Vítam vás kanál Mycelinárium. Vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb v domácom prostredí. A v dnešnom videu sa budeme venovať procesu tyndalizácie. Pokiaľ toto slovo nepoznáte, alebo ste ho nepočuli, nie ste sami, ja som o tom takisto donedávna nevedel, ale veľa ľudí mi volalo aj písalo, že nevedia kúpiť tlakový hrniec, ktorý by spĺňal všetky požiadavky, čiže aby bol dostatočne veľký a aby mal aj dostatočne vysoký tlak 100 kPa alebo 1 bar, ktorý my potrebujeme. Práve kvôli tomu som sa rozhodol vyskúšať metódu sterilizácie substrátu bez tlakového hrnca. A práve proces sterilizácie bez tlakového hrnca len za teploty 100 stupňov sa volá tyndalizácia. Ako vidíte, mám tu na ukážku 2 sáčky hlivy ústricovej, ktorá krásne vyrástla, takže môžem povedať, že tento proces funguje a v dnešnom videu si ho opíšeme presne, ako sa to robí. Tyndalizácia je pomenovaná podľa svojho objaviteľa, ktorý sa volá John Tyndall. Tento proces objavil už v 19. storočí a je to tzv. Prerušovaná sterilizácia. Ide o to, že si zoberieme sáčok so substrátom, dáme ho do hrnca s vodou a varíme ho 20 minút. Pozor, nedávame vodu úplne povrch, aby sa nám nedostala až k filtru. To znamená, vodu dáme len na úroveň, dajme tomu substrátu alebo trochu nižšie. Varíme pod pokrievkou. Keď nám začne voda vrieť, spustíme stopky a varíme 20 minút. Po 20 minútach hrniec vypneme a necháme sáčok vychladnúť. Necháme ho 24 hodín. Po 24 hodinách tento proces zopakujeme. Čiže znovu dáme do vody do hrnca a znovu varíme 20 minút. Zase necháme vychladnúť a počkáme ďalších 24 hodín. A na tretí deň proces zopakujeme, varíme 20 minút a sáčok po 20 minútach je hotový a je úplne sterilný. Čiže 3 dni po sebe, každý deň varíme 20 minút. Ak máte veľký hrniec, môžete si robiť veľa sáčkov, nemusíte robiť jeden sáčok. Je to časovo náročnejšie, lebo sterilizácia trvá 3 dní, ale zase varíme to iba 20 minút denne, takže kľudne si môžete spraviť jeden deň 10 sáčkov a behom 3 dní si ich vysterilizujete a za 3 dní máte hotových 10 sáčkov, takže nemyslím si, že je to až taký problém. Nemusíte robiť jeden sáčok, ale spravíte si 10 alebo kľudne 20 sáčkov. Ak máte veľký hrniec, môžete si dať 5 sáčkov naraz, uvaríte 20 minút, odložíte ďalších 5 sáčkov, znovu varíte a po 3 dňoch máte hotových 10 sáčkov a tie vám bohate stačia. Je to proces, pri ktorom v podstate nezabijeme hneď všetky patogény, všetky spóry, pretože tie spory nám prežijú aj vyššiu teplotu, ale princíp je založený na tom, že spory, ktoré prežili to prvé varenie, tých prvých 20 minút, nám potom v tom vlhku a teple začnú klíčiť, dá sa povedať. Začnú byť aktívne. Vtedy sa preruší ten ich obal, tej spory, ktorý ich chráni a sú zraniteľné. Čiže na druhý deň už tieto spory, ktoré vyklíčili, zničíme ďalším varením. A na tretí deň už zničíme úplne, ak tam ešte niečo ostalo, tak na tretí deň to zničíme úplne všetko. Čiže po 3 dňoch máme sterilný substrát a ako vidíte, krásne nám to prerastlo, krásne rastie hliva ústricová. Mám tu jeden sáčok, ktorý bol takisto robený touto metódou a do neho chcem zasadiť nejaký druh, ktorý rastie pomaly. Hliva ústricová rastie veľmi rýchlo, takže ak tam náhodou nejaká tá spora ostala, je možné, že hliva jej nedala šancu a predbehla ju v raste. Takže chcem teraz vyskúšať nejaký druh pomaly rastúcej huby, ako je napríklad korálovec, ten rastie pomaly. A uvidíme, či ten sáčok je skutočne úplne sterilný a či nám aj korálovec vyrastie. Tu vidíte, že bez problémov sa dá bez tlakového hrnca pestovať hliva, alebo aj niektoré iné druhy rýchlo rastúcich húb. A teraz vyskúšame aj to, či sa dá
pestovať aj nejaké pomaly rastúce druhy a tým pádom budeme mať 100% istotu, že ten substrát je skutočne úplne sterilný a zničili sme všetky patogény, všetku kontamináciu, čo tam mohla byť, všetky spory plesní alebo čokoľvek iné tam mohlo byť. Takže kľudne vyskúšajte tento proces. Nie je to náročné, stačí vám veľký hrniec, v podstate určite má každý doma nejaký väčší hrniec, do ktorého dáte niekoľko sáčkov so substrátom a v priebehu 3 dní opakujete ten istý proces, čiže varíme 20 minút pod pokrývkou, aby sa nestalo to, že voda nám siaha iba do polovice sáčka a zvyšok už nedosiahne tú teplotu tých 100 stupňov. Potrebujeme, aby celý sáčok bol v tej teplote 100 stupňov. Tento proces opakujeme 3-krát v priebehu 3 dní a substrát by už mal byť úplne sterilný. O tom, ako dopadol ešte aj tento korálovec, vás budem informovať. Pokiaľ nás sledujete na sociálnych sieťach, tak určite viete, že skoro každý deň pridávam nejaké nové informácie, nové fotografie. Tak budem o tom informovať aj na sociálnych sieťach, takže určite nás sledujte. Teším sa na vás v ďalšom videu. Vo februári takisto chystáme sériu videí o pestovaní v mykoboxoch. Mykobox, ako vidíte, je v podstate väčší plastový box, ktorý je upravený na pestovanie húb. Je to veľmi nenáročné, to znamená pre ľudí, ktorí nemajú priestor na pestovanie húb, nemáte špeciálnu miestnosť alebo neviete si vyčleniť čas v nejakej miestnosti. Stačí vám takýto maličký box, ako vidíte na obrázku a môžete bez problémov huby doma pestovať. Bude tomu venovaných niekoľko videí, k tomu sa dostaneme vo februári. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.